Budeme pohľadať niekoho, kto nám ten balón nafúkne, aby mohla Martinka potom aj s výherkyňou si užiť let balónom. Uviezli nám balón. Rozlúčte sa. Ja som ráno sa rozlúčila s všetkými. Závec som nehala v kuchyni. Aby nám nebolo zima. Toto je deka. No, tak mini deka. Požičia aj ty. Zamávajte nám! Ahoj! Nie sa priviazaný pár? Nie! Keď sa už nevrátime, bože! Ahoj! Naháňame teraz auto, ktoré ide hľadať, kam vlastne ten balón dopadol. Majú príves, pekne to tam zbália a snáď to nebude niekde v lese. Takže ideme hľadať Martinku, Paťku a jej dcéru. Pre vás to ešte nekončí. Od roku 1783, keď bratia Mongo, ktorého si prvýkrát zletli, sa traduje také príjmanie do cechu duchoplavcov. Postali ste sa radši viac ako šlachtov v podstate. Vtedy dostali od Ludovíka 16. okrem šlachtického titulu pozemky, kde pristali, boli miestne celebrity, všetko. Pozemky už nedávame, šlachtický titul áno, lebo sa zmenil váš pohľad na svet a pomáhalo nám pritom všetky 4 živly, čiže mene zeme, od ktorej sme sa odlepili, ku ktorej sme sa šťastne vrátili. Mene ohňa, ktorý nám dal silu letieť. Máme libar. Vlastne. Ktorý nám dal veľkú silu letieť teda. Mene vetra, ktorý nás unášal tým správnym smerom. Ale to fúka rýchlo. Mene šampanského, ktoré je symbolom Francúzska. Odkiaľ duchoplavectvo pochádza, vás krstím podľa miesta pristatia. Čiže odteraz. Nie z Bystrice, ale Sarika zo Zemianskych Kostolian. Martina zo Zemianskych Kostolian. Patricia. Paťa zo Zemianskych Kostolian. Páči sa, môžete postať, už ste vzduchoplavci.